No babi, nepúka to, ja vám hovorím, bez tej mikrovlnky sme nahraté. A však to sa normálne robí aj takto v hrnci. No. Kedy to je dátum spotreby? Do novembra. No, no tak to je okej. Okay. 2013. Aha. Toto musel niekto zabudnúť pred 5 rokmi, babi. No, čo je? Čo to býva? A puk! Hej. A? Aha. No to púka, keď s tým hejgáš. Aha, keď si hejgaj. Čak, ale to už... Ale počkaj. Ja strieľajú. Dajte mi potriev. Páne, daj jej. Počkaj. Aha. Ženy, pozri sa. Aha. Preto to je také dobré. No, počkajte. Hegaj, hegaj. Ešte chvíľu, až bude hotovo. Dobre, pôjde. Hotovo. Fukance! Ešte to horúce, ešte nepapaj. No. A inak, nevieš, kde je Oskarko? A však v postielke spínka, spínka, ne? Spínka, ale pred pol hodinou sa zobudil. Hráme s ním schovku. Ježiš, to je jaké zlaté. Však pred pár mesiacmi si toho krpca porodila, nie? A už hrá na schovku. Moje malinké už vie hrať schovku. No aké šikovy, to je zlaté. Ale to je perfektné, že vyrastá medzi staršími deťmi. Sa všetko od nich tak rýchlo naučí, že? Môj chlapče. Díky! No, naučí. Napríklad kradnúť.